Toto ti o Airsofte nikto nepovie, pretože by ho potom chcel hrať každý. Airsoft nie je len Call of Duty, kde chceš len každému natrhnúť riť. Airsoft nie je súťaž o tom, kto bude na ihrisku najviac premotivovaný ako králiček Duracell. Sú akcie, kde ide hlavne o atmosféru a o tie momenty, kedy so svojím kamarátom prehľadávate miestnosti s púškou namierenou pred seba, s ktorou krájate každý centimeter, pretože nikdy nevieš, kto sa môže za tým rohom skovávať. To je ten zážitok, ktorý ti video ani fotka neprenesie do reálneho života. Musíš si to jednoducho vyskúšať. Ak si stále myslíš, že Airsoft je len hranie sa na vojačikov, kukni si moje videá na YouTube a pochopíš. Napríklad teraz som vydal video, ktoré tou atmosférou len srší. A keď si to video pozrieš, tak mi napíš dole do komentárov, či si stále myslíš, že Airsoft je hranie sa na vojačikov. Čau!